Jeden z týchto 4 kobercov nie je od nás. Ahojte, milí naši zákazníci. Mám tu 4 typy koberčekov. 4 rôzne prešívania a z toho jeden z týchto kobercov nie je od nás. Napíšte mi do komentáru, ktorý z týchto 4 koberčekov nie je od nás, teda od Luxury Car Design. A ak toto video bude mať 1000 lajkov, tak vylosujeme jednoho výhercu, ktorý vyhrá mikinu s nápisom Luxury Car Design, takúto, ako mám teraz presne na sebe. S kapucňou, s nápisom vpredu a aj vzadu. Takže napíšte mi, či je to číslo 1, alebo číslo 2, alebo číslo 3, alebo číslo 4. Jeden z týchto 4 kobercov nie je od nás. A myslím si, že presne viete, ktorý to je. Neváhajte, píšte, lajkujte.